Prečo sa tváriš, že som zlý? Prečo mi vravíš odíď? Prečo ma vonku necháš v zime stáť? Ktorým smerom sa vydať mám? Ešte ti niečo posielam. Otázku, či sa to dá vrátiť snáď. Tak čo som spravil? Čo urobil? Čo povedal? Čím ťa nahneval? Tak to povedz, alebo ma na správnu cestu veď. Ak si myslíš, že si v tom nevinne, poviem ti jednu vec a úprimne, že na hádku boli vždy dvaja. Nie je to chyba, len vo mne, rozumeli sme si a to doslovne si to ty, čo náš vzťah rozpája. Tak čo som spravil, čo urobil, čo povedal, čím ťa nahneval? Tak to povedz, alebo ma na správnu cestu veď. Hľadám odpoveď na otázku, tak ma vyveď z môjho obrázku, že čo sa stalo, čo z nás dvoch vlastne zostalo. Neviem, či ja, je to vlastne vina. Jedno je isto, že to drví ma. Niekde sa asi stala chyba, niečo nášmu vzťahu chýba. Kde sa to vlastne všetko začalo? To, čo sa stalo, to ma dostalo, že čo ostalo z nášho sveta. V hlave mi však prúdi táto posledná veta. Tak nič nehovor, už je ticho, prečo stalo sa to a veľmi rýchlo. Ja už neviem, ako mám ukončiť túto pieseň.